Prečo ľudia sledujú Mama ožeň ma, Rúžu pre nevestu alebo iné reality shows? Choď do ulic a opýtaj sa to 100 ľudí. Odpovede? Nesledujem to. Je to pičovina. Čo nemáme ako overiť? Na 100% vieme len to, že druhá časť vety je pravda. Tak ja to sledujem zase iba preto, že ja pritom dokážem vypnúť mozog. Pekné. Len to má jeden háčik. Dvakrát sa už vypnúť nedá. No a potom tu budú odpovede, v ktorých budú ľudia prehlasovať, že ide o najlepšie audiovizuálne dielo všetkých čias. A vám treba zaplatiť dovolenku. Do gulagu. Ale Samuel, ako sa opovažuješ disovať nejaké reality show, keď si sám v jednej účinkoval? Áno, lenže... Na toto fakt kurva nemám čo povedať. Ľudia sledujú reality shows vďaka 3 hlavným psychologickým efektom. A ten posledný je definitívne najhorší. Vojerizmus. Aby sme sa nechápali zle, tak vojerizmus je v skutočnosti sexuálna úchylka, kedy sa jedinec sexuálne vzrušuje a uspokojuje tajným pozorovaním pohlavného styku iných ľudí. Avšak tento efekt sa na nás v reality show podpisuje trošku inak. Miesto showstačky, niekedy sa aj to podarí, sledujeme intrigy, romantiku, konflikty, priznania, hádky. Skrátka, diváka baví ten pocit, že je niečo intímne alebo zakázané, čo by bežne nevidel. To, že je to väčšinou zmanipulované a pripravené produkciou, nám nevadí, no má to súvis s druhým psychologickým efektom. Emocionálna stimulácia. Žiadna reality show nefunguje tak, že štáb príde za náhodnými ľuďmi, rozložia tam kamery a nechajú sa veci diať. Je tu výkonný producent, rozhoduje, aký typ emócie bude dominovať. Casting direktor na základe požadovanej emócie vyberá najvhodnejších účastníkov. Dramaturg, veľmi dôležitý, z natočeného materiálu robí príbeh. Vyberá konkrétne línie, ktoré sa budú ďalej rozvíjať. Značne zvýrazňuje konflikty a buduje hrdinov a zloduchov. A v neposlednom rade strihači menia poradie udalostí, vytrhávajú veci z kontextu, vytvárajú napätie, blablabla, to poznáš. Pointou je ale to, že takmer nič nie je náhoda. Pri výrobe takéto reality show sa starostlivo dbá na to, aby si sa v jeden moment nasral, hneď v ďalší uvoľnil, potom sa na chvíľu zabavil a na konci šokoval. Pretože to ťa donesie späť k obrazovke. Už začínam byť nudný, čo? Je mi to jedno. Avšak jednu emóciu produkcia vyvolať nevie. Tá je zakorenená hlboko v nás. Social Comparison Theory. Predstav si, že máš penis. V prípade, že ho nemáš. A v spoločných sprchách po futbale si všimneš, že brankár Peter môže okrem rúk chytať penalty aj záhradnou hadicou medzi nohami. Porovnáš to so svojou zvednutou arašitkou a povieš si, teraz Petra totálne vyfajčím. A hneď potom nadobudneš pocit, že si menej schopný ako Peter. A toto je smutné aj v opačnom prípade v reality shows. Totiž prirodzene sa porovnávame s účastníkmi. A keďže ešte žiadneho Einsteina neobsadili, robí nášmu mozgu hrozne dobre vidieť, že je niekto na tom horšie ako my. Sám si odpovedz, aký to môže mať dopad na ľudí. Alebo nie, odpoviem ti ja. Proste máš sa ako človek zlepšovať, pretože tvoj mozog každý deň vidí, že na tom nie si až tak zlé. A ty už v tejto chvíli presne vieš odpoveď na otázku,